máš isto nevedný kokot. Ja ťa vidím. Čaute, tu je Kuko. Čaute, tu je Haluška a toto je... Verica padla. A toto je vlog o Šikanovaní. Druhý šikanovanie. Na pokaž papier. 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 Takže, ako sa najlepšie ubrániť? Bod A. Pichnete mu do očí. Bod B. Buchnete mu lakťom do nosa. Bod C. Hruď. A bod D. To si neukážeme. Do pindíka. A druhé šikanovanie naživo. Policajné. Obušok. Naozajstný obušok. To som ja našiel. Školské šikanovanie. Detské školské. Družinové šikanovanie. Banán. Au. Športovné šikanovanie. Najlepšie pingpongová alebo tenisová raketa. All exclusive. A staré babko šikanovanie. Ideš. Nožice. A zastrašovanie. Počkaj, ja si to takto zoberiem. Takže, ja som šikanoval jedného človeka a chce sa mu strašne. Ospravedlniť, volá sa Marek Rohman a dajte mu like a odber na jeho smutné delíčko, ktoré trpelo. Ono to sere mince. Sere to mince, veverica. Vidíš ju? Moje úspory. Au. Čo ešte? Nešikanuj v škole, je to zlé. Ja klamem. Čo si to povedal? Jau! Ha! Mám papuču na tenisáku. Konec. Like a odber, prosíme. Čaute ľudia. Like a odber pre Mareka Rohmana.